Počúvaj, reálne netráp sa nad tým, čo si ostatní o tebe budú myslieť, lebo je im to úplne šumafuk. Všetko o 50, 100 rokov nebude dávať zmysel. Všetci sa pominieme, všetko zaláhne popolom, jedného dňa bude proste koniec sveta. A čo ja viem, zabudneme aj na najslavnejších ľudí. Mozarta, Beethovena, Alberta Einsteina, Edisona a mnohých slávnych ľudí. Takže na čo sa trápiš nad tým, čo si o tebe ostatní myslia, keď reálne o pár rokov to nebude dávať vôbec zmysel. A nevenuj takýmto zbytočnostiam pozornosť. Radšej venuj pozornosť tomu, ako by si mohol zlepšiť tento svet k lepšiemu. Nerieš to, čo si ostatní o tebe myslia. Proste žij svoj život. Ty si vlastným autorom svojej knihy. Takže reálne, prečo by si sa mala zaťažovať nad vecami, ktoré o pár desiatok rokov vôbec nebudú dávať zmysel. Takže drž sa a kašli na to, čo si myslia o tebe.